Čaute, ja som Japelník a dneska je tu moje prvé video, kde sa naučíme používať aplikáciu Mobizen na natáčanie videí, pozeranie fotiek, no a podobne. No a môžeme ísť na to. Do obchodu pojavu si napíšeme Mobizen, no ja už som to robil, ale môžem ešte raz. Je to akože prvá apka, vidíte od vrchu, kliknete na ňu. Inštalujete si ju, no a zatiaľ dokým sa bude vám inštalovať, môžete si pozerať jej fotky. Ako vidíte, vyzerá to dobre. No a keď ju máte inštalovanú, otvorte ju a vám vyskočí niečo úplne iné. Vám tam vyskočí welcome, kliknite na to a príde vám ďalšie okienko, kde budete mať, že budete používať túto chatovú hlavičku ako na Messengeri, ako ju môžete vidieť. No a môžete ju používať na natáčanie fotiek, na fotografie, na fotky a pozeranie videí. No a na dneska to bolo všetko, to dajte like. No a čaute, uvidíme sa na budúceho ďalšieho videu. Čaute.